Ahojte všetci a vítajte v relácii Global Eye. Som Emily Fenzis. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste sa k nám pripojili. Každý týždeň sa podrobne venujeme príbehom a otázkam, ktorým dnes vo svete čelíme. Pozrite sa, čo vás čaká v dnešnej relácii. Giganti v oblasti umelej inteligencie sa pripravujú na vstup na burzu, pričom hodnoty hlavných platformiem ako OpenAI sa blížia k $1 biliónu. Bude umelá inteligencia dlhodobo rásť, alebo sa môže stať ďalšou dotcom bublinou, ktorá hrozí prasknutím? Stáva sa profesionálna sieť LinkedIn miestom, kde čínsky tajní agenti hľadajú vládnych a vojenských pracovníkov, aby od nich získali prísne tajné informácie? Ktorá veľká krajina sa stáva prvou, ktorá sprístupní populárny liek na chudnutie Ozempic aj ľuďom bez veľkých finančných možností? A teraz k niektorým správam, ktoré sa dostávajú na titulky. USA sú v stave vysokej pohotovosti, pretože nový mäsopožierajúci parazit sa šíri z Mexika k americkým hraniciam. Podľa USDA sa nový svetový skrutkový červ v uplynulom roku šíril po celom Mexiku a teraz bol objavený aj v Texase. Parazit bol objavený u trojtýždňového teľaťa. Skrutkovce sú parazitické muchy, ktorých samičky kladú vajíčka do otvorených rán a slizníc cicavcov, vrátane domácich zvierat, čo môže byť smrteľné. Texas je domovom viac ako 12 miliónov hovädzieho dobytka a predstavuje 15% Spojených štátov produkcie hovädzieho mäsa. Tu je viac od texaského guvernéra Grega Abbotta. Chcem, aby všetci vedeli, že existuje veľmi dobré, dlhodobo zavedená prevencia a liečba šírenia nového svetového skrutkovca. Liečba a prevencia, ktorú federálna vláda v minulosti zaviedla. Skrutkovec predstavuje riziko aj pre naše milované domáce zvieratá, ale úrady tvrdia, že šanca, že by prešiel na ľudí a nakazil ich, je veľmi malá až nulová. Presuňme sa do Bolívie, kde protesty naďalej vrcholia. 10 000 farmárov, baníkov a príslušníkov pôvodných komunít sa mobilizujú a žiadajú rezignáciu prezidenta Rodriga Paza. Už viac ako mesiac vytvorili takmer 100 rôznych blokád na hlavných diaľniciach po celej krajine. Ale tento víkend boli 2 policajti zranení po tom, čo boli prečíslení a prinútení ustúpiť na strategickej diaľnici v najväčšej agroindustriálnej zóne krajiny. Prezidentka Pazová je obviňovaná z toho, že nezareagovala na najhoršiu hospodársku krízu v krajine za posledné 4 desaťročia s infláciou 15%. V Albánsku tisíce protestujúcich tiež hlasno protestujú proti plánovanému luxusnému rezortu, za ktorým stojí spoločnosť napojená na Jareda Kushnera, vyslanca USA pre Blízky východ a zača prezidenta Trumpa. Demonštranti nesúci albánske vlajky a transparenty skandovali preč s vládou a vyzývajú predstaviteľov, aby odstúpili kvôli projektu v hodnote $1,6 miliardy. Na ostrove pri pobreží, ktorý sa nachádza vedľa chrátených mokradí, kde žijú rôzne druhy zvierat ako plameniaky, tulene a morské korytnačky. A je to tiež miesto, kde hniezdia. Všetci spolu chránime našu krajinu, našu zem. A ja chránim svoje vlastné deti, len aby mali, povedzme, šťastný život po 20 rokoch. A neviem, tak dúfame, že to bude mať dobrý koniec pre všetkých. Ostrov s rozlohou niečo vyše 2 štvorcových míľ je približne 2-krát väčší ako Central Park v New Yorku. Ale podľa súčasného návrhu bude zastávaná len časť územia, podľa úradníkov zapojených do tohto projektu. A teraz sa presúvame do Ázie. Prezident Južnej Kórey si vybral ministerku pre podnikanie a startupy za novú predsedničku vlády krajiny. Ak ju parlament schváli, Han sa stane prvou predsedníčkou vlády za posledných 20 rokov. A ak bude zvolená, očakáva sa, že povedie transformačný proces krajiny v oblasti umelej inteligencie, čo by bolo sľubné pre hospodársky rast Južnej Kórey. A teraz sme dosiahli vrchol. Takže umelá inteligencia nielenže mení spôsob, akým surfujeme po internete, píšeme texty, generujeme obrázky a mnoho ďalšieho,
Ale ako ďaleko nás vlastne môže posunúť bez toho, aby táto bublina praskla? Na dnešnej panelovej diskusii sa k nám z New Yorku pripájajú Steven Vorhaftig, zástupca viceprezidenta pre výskum akcií TNT, a Dimitris Voulgaris, hlavný ekonóm spoločnosti Aurora Macrostrategies. A taktiež sa k nám cez Zoom pripája aj náš vlastný seniorný spravodajca i24 News v angličtine, Owen Alterman. Vítajte obaja. Predtým, než prejdeme k našej diskusii a debate, poďme si najprv povedať niečo o pozadí. Umelá inteligencia už nie je len experimentom zo Silicon Valley. Mení spôsob, akým ľudia vyhľadávajú na internete, píšu e-maily, generujú obrázky, programujú softvér, vytvárajú videá a dokonca aj riadia časti svojich podnikov. Ale čím väčšia je umelá inteligencia, tým väčšia je aj otázka. Koľko z tohto rozmachu je skutočné a koľko je len humbuk? Investori vkladajú obrovské peniaze do spoločností zaoberajúcich sa umelou inteligenciou, pričom firmy ako Anthropic a OpenAI dosahujú ohromujúce hodnoty, aj keď náklady na čipy, dátové centrá a výpočtový výkon neustále rastú. Reuters varoval, že skutočná otázka nemusí byť, či sa boom umelej inteligencie skončí, ale čo sa stane s trhmi, keď sa tak stane. Zároveň sa konkurencia stále viac priostruje. Čínske spoločnosti ako DeepSeek už ukázali, že dokážu vytvárať výkonné modely umelej inteligencie za nižšie náklady, čím zvyšujú tlak na americké firmy a nútia investorov pýtať sa, či dnešní lídri budú dominovať aj zajtra. Potom je tu otázka pracovných miest. Umelá inteligencia môže pomôcť pracovníkom pracovať rýchlejšie, ale zároveň môže nahradiť úlohy, ktoré kedysi vykonávali spisovatelia, dizajnéri, programátori, výskumníci, pracovníci zákazníckeho servisu a administratívni zamestnanci. Goldman Sachs uvádza, že niektoré pracovné miesta sa už strácajú v oblastiach, kde umelá inteligencia dokáže nahradiť ľudskú prácu. Zatiaľ čo v iných oblastiach, kde umelá inteligencia pracovníkov podporuje, namiesto toho, aby ich nahradila, pracovné miesta pribúdajú. Debata už teda nie je o tom, či umelá inteligencia zmení ekonomiku. Už sa to deje. Skutočná otázka je, či je toto začiatok trvalej technologickej revolúcie, alebo či sa preteky v umelej inteligencii pohybujú tak rýchlo, že bublina môže prasknúť skôr, ako bude svet pripravený na následky. Takže to je tá otázka za $1 bilión. A hovoríme o OpenAI, ako sme práve povedali, začneme teraz našu panelovú diskusiu. Začneme so Stevenem. Každý z vás má 30 sekúnd na odpoveď, než sa pustíme do hlbších otázok. Takže opäť, je tento boom umelej inteligencie skutočný, alebo je to bublina, ktorá môže prasknúť vo všetkých ohľadoch? Pokiaľ ide o naše peňaženky, naše investície a naše využívanie týchto platformiem na získavanie informácií a tvorbu všemožných vecí. Začneme so Štefanom. Úplne verím, že celý tento rozmach umelej inteligencie je skutočný boom. Nie je to ako to, čo sme videli v minulosti, napríklad pri dotcom bubline na konci 90. rokov. Myslím si, že toto je naozaj počiatočné štádium 4. priemyselnej revolúcie. Dôvod, prečo tomu verím, je ten, že podniky, ktoré investujú do tejto AI technológie, majú veľmi silné súvahy a veľmi silné profily voľného peňažného toku. Myslím si, že je to trochu iné ako dotcom bublina, kde ju poháňali začínajúce startupy s vysokou spotrebou hotovosti, ktoré naozaj živili dotcom bublinu. A myslím si, že sme stále vo veľmi raných štádiách AI revolúcie, ktorá prebieha priamo pred našimi očami. Dobre, a Dimitris, čo si o tom myslíte? Súhlasíte alebo nesúhlasíte? Pozrite, myslím si, že zaujímavé na tejto technologickej revolúcii, ako pri každej inej technologickej revolúcii, je to, že môže byť oboje. Môže byť skutočná aj nafúknutá bublina. Železnice na konci 19. storočia boli veľmi reálnou technológiou. Ľudia stále cestujú vlakmi. Zároveň však spôsobili finančnú bublinu. Dotcom bublina a jej prasknutie, ktoré spomenul Štefán, boli tiež založené na reálnej technológii. Všetci dnes používame internet, ale aj to bolo sprevádzané bublinou. Takže to môže byť oboje. V dlhodobom horizonte to môže byť transformačné a zároveň v krátkodobom horizonte spôsobiť vysoké ocenenia. A áno, samozrejme, ako všetko, nie je to len čierno-biele. A teraz sa vyjadri Alterman. Čo na to povieš, môj priateľ? Emily, toto skončí 2-1, pretože sa prikloním k ním. Som s Dimitrišom. Pozri, čítaš články a komentáre o tomto a objavujú sa príklady zo 19. storočia o železniciach, z roku 2000 o dotcom bubline a všetko medzi tým. Bolo by zvláštne, keby tu nebola bublina a tie paralely tam sú, napríklad vonkajšie investície do dátových centier. Takže podobne ako výstavba železničných tratí v 19. storočí, a tu sú aspoň ďalšie dve veľké rizika. Emily, spomenuli ste Čínu a fakt, že čínske spoločnosti by nakoniec mohli určitým asymetrickým spôsobom prekonať svojich amerických konkurentov,
A tiež potenciál regulačných rizík. Máme 7 spoločností, tzv. Veľkoletú sedmičku, ktoré tvoria asi 60% trhovej kapitalizácie akciového trhu. Obrovské percento. Môžu prísť regulátori a zobrať týmto obrovským spoločnostám výhody a mohlo by to ovlivniť aj ich hodnotu? Čas vypršal, budeme sa k vám musieť vrátiť neskôr. Dobre, budeme sa snažiť udržať v tom poriadok a nespôsobiť zmetok, keďže sa k nám všetci pripájate na diaľku. Takže pôjdeme opäť podľa poradia, začneme so Štefanom. Takže otázka znie. Sú spoločnosti ako OpenAI a Anthropic naozaj hodné tých ocenení, ktoré si stanovujú? Alebo si myslíte, že sú tie ocenenia prehnané a že napriek technológii by to mohlo nakoniec spôsobiť problémy pre spotrebiteľov alebo pre tých, ktorí na ne stavia? Myslím si, že ocenenia pre OpenAI a Anthropic sú veľmi spravodlivé. Hovoríme o spoločnostiach, ktoré zaznamenali bezprecedentné tempo rastu, aké sme za posledných 20 rokov v žiadnom odvetví nevideli. A presne toto vidíme pri oboch spoločnostiach. Anthropic dosiahol ročný obrat 47 miliard dolárov, OpenAI tiež dosiahol ročný obrat 25 miliard dolárov. A to je nárast z 2 miliard dolárov pre OpenAI a z 0 pre Anthropic pred niekoľkými rokmi. Takže bezprecedentný rast, ktorý vidíme u týchto AI lídrov, je presne dôvodom, prečo si zaslúžia trhové ocenenie, ktoré majú v súčasnosti. Dimitris, súhlasíš alebo nesúhlasíš? A skutočnosť, že je tu toľko konkurentov, ako to ovplyvní voľný trh v tomto prípade? Pozri, myslím si, že je naozaj dôležité, že tieto spoločnosti sú momentálne financované zo súkromných zdrojov a stoja za nimi veľmi vážne faktory, ktoré tieto trhové ocenenia podporujú skutočnými peniazmi. Takže zaslúžia si takéto trhové ocenenie? Samozrejme, že áno. Ľudia investujú pri takomto ocenení spoločnosti. Teraz si pôjdu na burzu a myslím si, že tam vznikne otázka, vieš, bude to rizikové. Bude to trhové ocenenie, ktoré sa udrží aj po IPO a ešte 2 či 3 roky? A myslím si, že odpoveď je, že to nemôžeme vedieť. To je to riziko. A bez rizika nemôžete mať výnosy na akciových trhoch ani na žiadnom inom trhu. Takže áno, určite zaslúžia si také trhové ocenenia, aké dostávajú. Ľudia za tým dávajú skutočné peniaze. Bude to fungovať počas nasledujúcich 2 alebo 3 rokov? Kto vie? To je to riziko. Preto je tam výnos. Čas ukáže, kedykoľvek máme akýkoľvek druh inovatívneho ekonomického pokroku, ako nám história opakovane dokázala, Owen. Čo si o tom myslíš? Pozri, toto sú spoločnosti, ktoré robia prelomovú prácu, Emily. O tom nie je pochyb. Ale v konečnom dôsledku opäť v zásade existuje určitá hodnota, ktorá je príliš vysoká. Nevieme, že je to súčasná hodnota alebo nejaká budúca hodnota, keďže ocenenia a hodnoty akcií týchto spoločností naďalej raketovo rastú. A existujú potenciálni konkurenti, najmä v Číne, ktorí začali prenikať na trh s úplne odlišnou stratégiou. Takže si myslím, že okolnosti tu naozaj vyžadujú opatrnosť. A myslím si, že je to obrovský varovný signál, že taká veľká časť hodnoty akcií v New Yorku pochádza z takého malého počtu spoločností. To znamená, že obrovské množstvo peňazí investorov a dôchodkových fondov je sústredených len v niekoľkých spoločnostiach. Čo to znamená pre ekonomiku? A aké to môže mať dôsledky, keď je toľko našich peňazí a toľko našej budúcnosti vsadených na taký veľmi malý počet spoločností a veľmi malý počet ľudí, ktorí robia tieto rozhodnutia? Áno. A keď už spomínate čínsku zložku, vieme, že oni dokážu veci vyrobiť veľmi rýchlo a oveľa lacnejšie. Ako môže, poprvé, ako rýchlo by to mohlo čeliť veľkému pokroku, ktorý tiež ovplyvní ceny a akcie niektorých z týchto ďalších spoločností? Predpokladám, Owen, ak to chceš dokončiť, potom prejdeme na Stefana a Dimitrisa. Jasné. Je zvláštne predstaviť si, že Čína vedie asymetrickú vojnu. Je to globálna veľmoc v každom ohľade. Ale v oblasti umelej inteligencie to tak je. Je blokovaná americkými vývoznými kontrolami, ktoré jej bránia získať také typy polovodičov a AI čipov, aké majú americké firmy k dispozícii. Je to očividne veľmi vedomá americká politika v ére Trumpa aj Bidena. Ale čínske spoločnosti našli spôsoby, ako sa prispôsobiť a v niektorých ohľadoch byť múdrejšie, pričom ich obmedzenia ich tomu donútili. Videli sme šok z modelu DeepSeek, keď bol prelomený. A čínske spoločnosti našli spôsoby, ako robiť veci, ktoré síce nie sú také dobré ako u najlepších amerických spoločností, ale sú oveľa lacnejšie. A zverejnením svojich informácií ako open source tiež rozšírili svoj trh. Číňania robia veci inak. A týmto spôsobom by nakoniec mohli získať výhodu. Opäť to zvyšuje riziko pre mnohých z nás, ktorí sme jedným alebo druhým spôsobom, všetci priamo alebo nepriamo, investovaní do týchto 7 obrovských technologických spoločností. A Štefan, teda, ako to ovplyvní výsledky voľného obchodu a trhov, ak by Čína začala vyrábať lacnejšie modely? Mali by investori byť opatrní pri veľkých obchodoch?
Pokiaľ ide o to, čo prichádza z Číny, vidíme oveľa viac technologických pokrokov od spoločnosti ako DeepSeek. Keď o tom uvažujeme, rozširuje to aj celkovú trhovú príležitosť pre umelú inteligenciu. To je niečo, na čo sa veľmi sústreďujeme. Táto myšlienka Evonsovho paradoxu, že znižujete cenu inferencie a prístupu k týmto schopnostiam. Postupom času to otvorí trh. USA sú pred Čínou, pokiaľ ide o technologický pokrok v oblasti umelej inteligencie. A myslím si, že to vytvorí trochu väčšiu diskusiu o cenách do budúcnosti. Ale celkovo to bude v následujúcich rokoch naďalej rozširovať trhové príležitosti. Dobre, ďalšia otázka, Dimitri, si pripravený? Nechám ťa začať. Poďme sa porozprávať o pracovných miestach. Myslím, že ako sme hovorili pri priemyselnej revolúcii, ľudia, ktorí šili veci ručne, boli vystrašení. Čo sa stane, ak prídem o prácu? A potom sme videli, že to viedlo k veľkému posunu v spoločnosti. Takže aký veľký strach by mali mať ľudia z toho, že prídu o prácu a že umelá inteligencia odstráni potrebu ľudskej práce? Myslím si, že to je skvelá otázka a je veľmi ťažké, viete, individuálne, ak je vaša práca ohrozená umelou inteligenciou, určite by ste mali byť, ak nie vystrašení, tak aspoň si uvedomovať, čo sa deje. Mali by ste si byť vedomi toho, kde na vás umelá inteligencia vplýva vo vašom odvetví. My to robíme ako ekonomovia, robíme to ako analytici a myslím si, že každý by si mal byť veľmi vedomý toho, ako na neho umelá inteligencia vplýva a mal by mať plán. Na makroekonomickej úrovni, viete, spomenuli ste textilnú výrobu. Textilná výroba, viete, nezničila silu práce. Neznamenala, že by sme všetci nemuseli pracovať. A nemyslím si, že umelá inteligencia povedie k svetu, v ktorom nikto nebude pracovať. Aspoň nie v dohľadnej dobe. Keď poviem dohľadnej, nemyslím tým najbližších 100 rokov. Takže z makroekonomického hľadiska si myslím, viete, že Steve spomenul Jevonsov paradox. Keď sa stane jednoduchšie byť produktívnejší, práca sa v skutočnosti stáva hodnotnejšou. Keď pridelíme viac kapitálu, ktorý môžu ľudia využiť, ich práca sa stáva hodnotnejšou. Môžu s tým urobiť viac, môžu s tým robiť produktívnejšie a tiež zaujímavejšie veci. Takže si myslím, že tu je aj optimistický pohľad. Bude menej nudných úloh, ktoré budú musieť ľudia robiť, a oveľa viac zrušujúcich vecí, na ktorých budú môcť pracovať oddaní ľudia. Áno, myslím, že nástroje umelej inteligencie určite prinášajú vyššiu efektivitu. Myslíte si, že by to mohlo viesť aj k väčšiemu počtu podnikateľov a kreatívnejším pohľadom u ľudí, ktorí majú bežné, nudné zamestnania, ktoré môže AI nahradiť? Možno to povedie k väčšiemu pokroku. Čo si o tom myslíš, Owen? Chceš začať ty? Jasné, mám rád Evonsov paradox, narazil som na ňu len pred pár týždňami a je to jednoducho geniálne. Emily v podstate hovorí o tom, že vezmi si napríklad grafický dizajn. Predtým, než vznikla spoločnosť OpenAI a tieto firmy, si musel zaplatiť grafického dizajnéra, aby ti vytvoril logo pre niečo, čo si prevádzkoval. Teraz môžeš ísť na chatbot a ja som to urobil pred pár mesiacmi. Zadáš mu inštrukcie a jednoducho ti vytvorí logo, porozprávaš sa s ním pár minút a v podstate to máš zadarmo. To bude znamenať, že viac ľudí bude chcieť viac log. Môžeme si ich dať všade, na tapety, za takmer nič. Ale to znamená, že bude väčší dopyt po grafickom dizajne a rozšíri sa obzor a možnosti ľudí, ktorí sa otvoria tejto myšlienke a jej využívaniu. A možno tie zložitejšie projekty budú tie, ktoré budú chcieť, aby ich robili ľudia. Takže tí grafickí dizajnéri, ktorí sú tam vonku, nebudú robiť 90% alebo 99% projektov. Ale to 1% alebo 10%, ktoré budú robiť z oveľa väčšieho počtu, bude oveľa zaujímavejšie. Takto chápem Evonsov paradox. A určite sa zdá, že v niektorých sektoroch sa to deje, napríklad vo vývoji softvéru s otáznikom a možno aj v iných. Je to zaujímavý a prinajmenšom nádejný scenár toho, ako by mohla vyzerať umelá inteligencia. Samozrejme, existuje množstvo ďalších scenárov a toto všetko je jedno veľké neznámo. Steven, aká je tvoja reakcia? Myslíš si, že budú ľudia kreatívnejší a možno budú robiť veci, ktoré ich bavia viac, ako ich každodenná práca, ktorú môže robiť umelá inteligencia? Úplne súhlasím s tým, čo už bolo povedané. Myslím, keď uvažujeme o niektorých pokrokoch, ktoré prídu z týchto pracovných miest, bude to postupné. Ani nedokážeme presne vyčísliť, aký bude tento dlhodobý dopad. Myslím, keď uvažujeme o niektorých z týchto technologických revolúcií, ktoré sa dejú, existovali pracovné miesta v 50. rokoch, ktoré boli nahradené v 2000 rokoch, keď sa internet začal skutočne integrovať do celého podnikateľského ekosystému. A môžeme očakávať to isté. Vďaka AI revolúcii vznikne viac pracovných miest, než koľko ich bude nahradených. Ale pracovné miesta, ktoré sú momentálne nahradzované, sú tie na základnej úrovni, tie nižšie pozície. Ale otvára to príležitosti na to, aby ste sa mohli posunúť vyššie a zamerať sa na prácu s vyššími zručnosťami a ísť za pracovnými miestami, ktoré môžu priniesť oveľa väčšiu hodnotu.
A poďme sa porozprávať o vládnych reguláciách. Ako to ovplyvní nielen umelú inteligenciu, ako ju poznáme, ale aj jej hodnotu a ekonomický dopad. A tiež by som chcela dodať, že veľa akcií sa obchoduje kvôli umelej inteligencii, namiesto toho, aby rozhodovali burzoví makléri alebo ľudia. Môže to byť tiež faktor? Myslím, že to je určite faktor, ktorý bude zohrávať úlohu v celom rozvoji umelej inteligencie. Myslím, že vládna regulácia to on tak nezmizne, ale nemôžete to preregulovať, tak ako sme to videli v Európe. Oni v podstate žijú v dobe kamennej, keď hovoríme o revolúcii umelej inteligencie. Naozaj je to v podstate USA versus Čína v tomto rozvoji umelej inteligencie, ktorý prebieha, ale nemôžete regulovať celé odvetvie a smer, ktorým sa to naozaj uberá, pretože týmto tempom jednoducho prehráme prebiehajúce preteky v umelej inteligencii s Čínou. Takže je to naozaj dobrá otázka pre mnohých regulátorov, aby sa uistili, že to nepreženú s reguláciou, ale z pohľadu bezpečnosti je určite potrebné, aby ste to do určitej miery regulovali tiež. A čo si o tom myslíš ty, Dimitris? Pozri, ako jediný Európan v paneli musím súhlasiť so Stevenom. Pozri, v Európe máme reguláciu AI, ale nemáme AI. Takže určite si myslím, že americký prístup je oveľa lepší. Teraz, keď to bolo povedané a videli sme to pri najnovšom modeli spoločnosti Anthropic, ktorý odhalil bezpečnostné diery, je dôležité, aby firmy spolupracovali s vládou. A myslím si, že Bielý dom v tomto odvádza skvelú prácu, skutočne, keď ich dáva dokopy a vedie s nimi rozhovor. Takže viete, kritická infraštruktúra alebo rizika pre národnú bezpečnosť môžu byť riešené ako prvé ešte predtým, než sa tieto veci dostanú na verejnosť. A to je dôležitá súčasť. Myslím si, že každá krajina by mala mať niečo také. Ale určite súhlasím so Stevom, nadmerná regulácia jednoducho zabíja priemysel a neumožňuje vašej ekonomike využívať výhody tejto úžasnej novej technológie. Aven? Je to pozoruhodné, keď sa pozrieš napríklad, Emily, na americkú reguláciu v porovnaní s Čínou. Čína je silná v odpájaní a deglobalizácii. A toto je len jeden z mnohých príkladov. A pochopenie, že existujú hranice tohto. Pozri sa na svedectvá o amerických exportných kontrolách a priznanie, že napriek všetkým americkým exportným kontrolám sa niektoré z týchto produktov stále dostávajú k Číňanom a že Spojené štáty sa nemôžu spoliehať len na tieto opatrenia, aby zastavili alebo obmedzili schopnosť Číny konkurovať. Americké firmy budú musieť nakoniec stáť na vlastných nohách proti Číňanom. A už sme sa predtým rozprávali o tom, že Číňania v podstate vedú asymetrickú vojnu a vytvárajú AI modely, ktoré nie sú také dobré ako americké, ale môžu byť oveľa lacnejšie, čo dáva Číne potenciálnu výhodu. Videli sme tu v Izraeli a v mnohých častiach sveta, ako to zmenilo vedenie vojny. Však použitie lacných dronov, ktoré dokážu znefunkčniť oveľa drahšie zbraňové systémy. A existuje scenár, aspoň podľa toho, čo som videl, kde by sa umelá inteligencia mohla vydať rovnakým smerom. Takže si myslím, že rozumná regulácia zo strany Spojených štátov, ktorá by sa to snažila zastaviť alebo aspoň oddialiť, dáva veľký zmysel. Pričom je potrebné realisticky chápať aj limity tejto stratégie. A je nevyhnutné, aby americké spoločnosti dokázali nájsť spôsoby, ako si udržať svoju výhodu a aby Spojené štáty riešili otázku energie pre dátové centrá, kde sa zdá, že Číňania majú tiež obrovskú výhodu vďaka svojim investíciám do obnoviteľných zdrojov. Takže áno, vlastne na túto tému, myslím tým náklady na tie čipy, energiu, dátové centrá, o ktorých hovoríme, ako to ovplyvní udržateľnosť umelej inteligencie, keď sa bude ďalej rozvíjať a napredovať v reálnom čase? Steven. No pozrite, áno. No pozrite, dobre. Myslím, že paralela, ktorú ľudia robia, je so železnicami. Však železnice boli vybudované v Spojených štátoch v 19. storočí, ako sme počuli v tomto rozhovore. Boli obrovskou inováciou. Urobili ekonomiku oveľa efektívnejšou. A ľudia dlho cestovali vlakmi a prepravovali veci vlakmi. Vrátane súčasnosti. Ale zároveň boli železnice nadmerne vybudované a toto riziko existuje aj pri dátových centrách. Sú aj ľudia, ktorí hovoria, že nebude dostatok dátových centier a že to bude faktor, ktorý spomalí rozvoj umelej inteligencie, takže je to faktor, ktorý jednoducho nevieme odhadnúť. Ale história nás podľa mňa učí, aby sme boli aspoň opatrní a pochopili rizika, že toto by tiež mohlo viesť k určitému druhu bubliny. Správne. A tiež, Stefan, nezabúdajme, že priemyselná revolúcia viedla ku všetkým možným veciam, uhlie a všetky environmentálne problémy, ktorým dnes čelíme. Áno, umelá inteligencia sa môže zdať ako niečo abstraktné, ale aké by mohli byť dlhodobé dôsledky nielen v spôsoboch, o ktorých možno ešte ani nevieme, ale aj, ako sme hovorili, pokiaľ ide o náklady na tieto čipy a podobne. Keď uvažujeme o celej výstavbe infraštruktúry umelej inteligencie, keď myslíme na dátové centrá, keď myslíme na energiu, je to naozaj dlhodobá záležitosť.
Presne do tohto všetci títo veľkí cloudoví hráči investujú značné množstvo kapitálu. Tento rok zdvojnásobujú výdavky na kapitálové investície do umelej inteligencie v porovnaní s minulým rokom a naozaj sa snažia využiť túto príležitosť. A vidia, že kapacita pre veľkú časť dopytu v ich pipeline stále nestačí. Takže dopyt prevyšuje ponuku. To je to, čo momentálne vidíme. A oveľa radšej by ste postavili viac než menej, aby ste v dlhodobom horizonte dosiahli udržateľnú návratnosť investícií. Dobre, Dimitri, skončíme pri tebe. Záverečné myšlienky k tejto otázke. Pozrite, aby som sa vrátil k trhu, myslím si, že je naozaj dôležité pochopiť, že toto nasadenie kapitálu je mimoriadne drahé. Je to tak drahé, že spoločnosti ako Google, ktoré ešte pred pár rokmi mali úplne čisté účtovné výkazy bez akýchkoľvek dlhov, každý rok vracali hotovosť akcionárom, teraz už nechodia len na globálne dlhopisové trhy, aby získali dostatok peňazí na investície, ale aj na akciové trhy. To sme videli minulý týždeň. A potom sa o to isté v piatok pokúsila aj Meta, alebo oznámila, že by mohli ísť a získať kapitál cez akcie. A to vystrašilo trhy. A myslím si, že jednou z vecí, ktorým treba rozumieť, je, že toto si vyžiada veľa kapitálu. A pri súčasných oceneniach je veľmi ťažké predstaviť si, že by investičná verejnosť a globálne úspory toto poskytli. Takže to je podľa mňa tá hrozba. Je tu obrovský dopyt po kapitále. Dokážu trhy uspokojiť? Dokážu zvládnuť, keď Google získa 80 miliárd, SpaceX príde a urobí IPO, Anthropic urobí IPO, OpenAI urobí IPO a Meta získa peniaze. To všetko v priebehu 6 mesiacov? Myslím si, že to je dôležitá otázka. Ďakujem vám všetkým naozaj veľmi pekne. Bola to určite zaujímavá diskusia a ja som sa veľa naučila a uvidíme, čo sa stane. Ukáže to len čas. Ale pädeť, umelá inteligencia sa vyvíja a zlepšuje každý jeden deň. Takže toto je očividne rýchla zmena v našom svete. Ďakujem vám všetkým. Ďakujem vám pekne, ďakujem. A nikam neodchádzajte, hneď sa vrátime, dáme si krátku prestávku a potom budeme pokračovať s ďalším programom. Určite. Vítajte späť pri relácii Global Eye. Teraz k ďalším správam. Hoci Čína a Severná Kórea majú spoločnú hranicu dlhu takmer 1500 km, čínsky líder nebol v Severnej Kórei už 7 rokov. Severokórejský líder Kim Jong-un tento týždeň hostí čínskeho prezidenta Xi Jinpinga na dvojdňovej návšteve. Budú diskutovať o viacerých témach vrátane cestovného ruchu a vojenskej spolupráce. Vzťahy boli v priebehu rokov napäté, keďže Čína vyzývala Kim Jong-una, aby sa vzdal jadrového programu. Avšak minulý týždeň severokórejský líder vyzval na exponenciálne rozšírenie jadrového arzenálu krajiny. Podobne aj Severná Kórea bola opatrná, aby sa nestala príliš závislou od Číny, ktorá je druhou najväčšou ekonomikou sveta. V Somálsku sa bezpečnostným silám podarilo obnoviť poriadok v hlavnom meste krajiny Mogadišo. Vládne sily zvádzajú boje s milíciami napojenými na opozičných politikov. Polícii sa podarilo zabaviť zbrane a muníciu od opozičných bojovníkov. Násilie vypuklo pred plánovanými protestmi proti rozhodnutiu prezidenta Hasana Šejcha Mohamuda zostať vo funkcii potom, čo mu minulý mesiac vypršalo funkčné obdobie. Somálsko prežíva 10 ročia konfliktov od pádu centrálnej vlády v roku 1991 a naďalej bojuje s islamistickým povstaním. V Španielsku sa na madridskom námestí Plaza Mayor zhromaždilo viac ako 1 000 000 ľudí, aby sledovali procesiu a omšu pápeža Lea XIV., čo ešte viac potvrdilo pokračujúci katolícky náboženský zápal v Španielsku. Bol to taký sen, bolo to úžasné. Pápež prišiel do Madridu, aby nás videl. Sme takí nadšení, je to neuveriteľné. Úprimne, srdce mi bije ako o závod. Je to úžasné, naozaj sa to stalo. Videli ste to hneď vedľa nás. Ako vidíte, mladí ľudia naozaj prišli v obrovskom počte. Boli medzi veriacimi aj na sobotnej nočnej vigílii, kde podľa odhadov kľačalo v modlitbe spolu s pápežom asi 600 000 ľudí, čo ukazuje obnovený záujem tejto generácie napriek súčasnej socialistickej vláde Španielska. V Nepále dosiahlo vrchol Mount Everestu historických 1000 ľudí, čo z tejto sezóny urobilo najrušnejšiu histórii. Avšak úzke miesto na ceste na vrchol sveta sa ukázalo ako nebezpečné, keďže obrovský kus ľadovca zablokoval cestu, čo oneskorovalo výstup ľudí na vrchol a mohlo to byť veľmi smrteľné.
Jeden sprievodca, nepálsky sprievodca menom Dava Sherpa, bol naposledy videný, ako pred 6 dňami spadol z hory a predpokladalo sa, že zahynul. Ale tu ho môžete vidieť, ako ho odnášajú do nemocnice, aj keď jeho vlastná rodina sa už pripravovala vykonať posledné obrady. Ale zázračne ho našli živého a previezli do nemocnice v Katmandu. Keď sme o tom prvýkrát počuli, nemohli sme si byť istí, či je ten človek naozaj náš otec. Aby sme si boli istí, požiadali sme, aby nám poslali fotografie. A až potom sme si boli istí a boli sme veľmi šťastní. Dava Sherpa hovorí, že mu jednoducho došiel kyslík a počas zostupu zaostal. Dokonca sa sám pripravoval na smrť, aj keď celá ich kultúra zasvedcuje svoje životy tomu, aby boli šerpami. Ale za svoj život vďačí tomu, že žuval ľad a našiel v vrecku čokoládu. Teraz sa pozrime na niektoré z hlavných správ zo sveta, ktoré vám tento týždeň mohli uniknúť. LinkedIn je známy ako sociálna platforma na profesijné a obchodné kontakty, nie ako nástroj na zdieľanie vládnych tajomstiev. Avšak špionážna agentúra 5 očí, čo je aliancia medzi Austráliou, Kanadou, Novým Zélandom, Spojeným kráľovstvom a Spojenými štátmi, upozornila na vážnu hrozbu zo strany Číny. Vo spoločnom oznámení informovali verejnosť, že čínski špióni sa pokúšali naverbovať vládnych a vojenských pracovníkov, aby prezradili tajomstvá. Ako sa to mohlo stať? No už chystáme sa položiť niekoľko vážnych otázok. A priamo naživo sa k nám pripája bývalý dôstojník tajných operácií CIA, Michael Baker. Dobrý deň a ďakujem, že ste tu, Michael. Samozrejme, ďakujem. Takže v prvom rade je to veľmi desivá predstava. Veľa ľudí používa LinkedIn. Ako dlho sa predpokladá, že sa títo špioni snažili získavať informácie a tajomstvá? No, pravdepodobne úprimne povedané, odkedy LinkedIn funguje. Takže to nie je nič nové. Viete, čínske spravodajské zložky, či už je to Ministerstvo štátnej bezpečnosti alebo spravodajské zložky PLA, využijú všetko, čo majú k dispozícii. Však a ukázali sa ako pravdepodobne najagresívnejší páchatelia, nech to nazveme akokoľvek, špionáž, ekonomická špionáž, kybernetické podvody. A teda používanie LinkedInu je len ďalší nástroj v ich arzenáli, tak povediac. Takže myslím, ako to vlastne využívali? Opäť, ak by sa ma niekto na LinkedIne opýtal osobnú otázku ohľadom mojej práce, bola by som podozrievavá. A pritom rozhodne nie som niekto, kto by mal prístup k vládnym tajomstvám. No, to je skvelá otázka, ale pravda je, že ide o metodológiu, prepáčte. Nie som známy používaním veľkých slov. To sa nikdy naozaj nezmenilo. To, čo sa zmenilo, je technológia a tá umožnila spravodajským službám fungovať inými spôsobmi. Ale tým myslím to, že pred internetom, povedzme, tak potom. Čínsky spravodajskí operátori by sa objavili na nejakej konferencii kdekoľvek na svete, alebo na akademickom podujatí či seminári. A tam by medzi účastníkmi hľadali osoby, ktoré ich zaujímajú. A kto sú tie osoby? No, to sú ľudia s prístupom k vojenským informáciám, vládnym informáciám, spravodajským informáciám, obchodným informáciám. Však všetko je pre čínsky spravodajský aparát zaujímavé. A majú prostriedky aj motiváciu na to, aby v podstate vysali všetko. Takže kedysi ste prišli na tieto podujatia, nadväzovali ste kontakty, vymieniali ste si listy a možno ste ich pozvali, aby vám pomohli s nejakým výskumom alebo projektom, na ktorom ste pracovali a všetko to vyzeralo veľmi nevinne. Viete, hneď na začiatku sa nepýtali na utajené informácie. Teraz s LinkedInom a rôznymi ďalšími aplikáciami sa tým výrazne rozširujú možnosti. Takže majú viac príležitostí osloviť ľudí na pozíciách, kde si myslia, že ten človek má prístup k cenným informáciám. A veľmi pomaly a nenápadne sa snažia začať budovať vzťah. Dúfajú, že to nakoniec povedie k tomu, že daná osoba bude naverbovaná a potom poskytne utajené informácie. No ale kto má dlhé rozhovory na LinkedIne? Aj keď začnete budovať vzťah, ľudia majú predsa rušné životy. Sú zaneprázdnení prácou. Ako to teda vôbec pokračuje? Áno, ideš krok za krokom. Často to začína veľmi nevinne. Čítal som vašu publikáciu, alebo váš článok, alebo čokoľvek to bolo, ak ide o akademika alebo výskumného pracovníka. A potom sa to odtiaľ pomaly rozvíja. A potom
potom sa snažíte nadviazať trvalejší typ kontaktu. Mohli by sme si vymeniť kontaktné údaje? A pošlem vám nejaké e-maily, alebo viete, pracujem na tomto článku a na tejto téme som sa naozaj zasekol. Je nejaký spôsob, ako by ste mi mohli pomôcť? A možno na budúce, keď sa naskytne ďalšia príležitosť, by som vám mohol dokonca dať aj nejaký honorár, trochu peňazí, viete, ako poďakovanie. A potom možno časom, viete, rozviniete ten vzťah do osobného stretnutia však. A možno sa to stretnutie aj uskutoční a urobíte nejaké zhodnotenie. Možno potom toho človeka odozdáte niekomu, kto je v tej spravodajskej operácii na vyššej úrovni. A zrazu viete, a to, čo robíte, je, že hľadáte jednotlivcov, ktorí sú ochotní začať túto cestu. A hľadáte body nátlaku a slabosti. A hľadáte príležitosť. A keď ich už chytíte na náčik, teda keď vám dajú nejaké informácie, aj keď sa na prvý pohľad zdajú neškodné z pohľadu spravodajského operátora, ich už na tom háčiku máte. Teraz ich akoby vediete so sebou ďalej. Takže je zrejmé, že toto je naozaj veľa nasledovanie. Aj keď si najskúsenejší spravodajskí dôstojníci alebo CIA či niečo podobné v týchto krajinách. Takže keďže sociálne médiá sú čoraz rozšírenejšie a existuje viac nástrojov, čo by mohli tieto špionážne agentúry urobiť, aby sa pripravili na túto novú hrozbu? No, je tu viacero vecí. Jednou z nich je viesť otvorenejší dialog s akademickou obcou a s komerčným sektorom v rôznych oblastiach. Pretože opäť z pohľadu čínskeho spravodajského operátora ich zaujíma všetko. Však ak máte firmu, možno si myslíte, že sa o vás nikdy nebudú zaujímať. Veď len vyrábam nejaké súčiastky. No, možno určitá časť tej súčiastky obsahuje komponent, ktorý je z ich pohľadu dôležitý pre niečo, na čom pracujú. Takže nikdy nemôžete povedať, že sa o vás ako o firmu nebudú zaujímať však, pretože neviete, čo si chcú dať do svojho vreca. Takže musíte viesť dialog. Musíte vysvetliť, čo sa deje. A čiastočne aj preto vydali takéto hodnotenie, kde hovoria o LinkedIne. Potrebujú informovať a vzdelávať ľudí, aby boli trochu viac cynickí, keď ich niekto osloví. Opakuje sa to stále. Či už ste v oblasti poľnohospodárstva a hovoríte o geneticky modifikovanom inžinierstve, nech je to čokoľvek, alebo hovoríte o dvojúčelových komponentoch pre niečo, čo by mohlo skončiť v drone, je to jednoducho obrovské ihrisko. Takže ďalšia vec, ktorú musíte robiť, je byť veľmi agresívny vo svete kontrarozviedky. A nedávno tu v USA, viete, bolo niekoľko prípadov, kde sme identifikovali a obvinili jednotlivcov zo spolupráce s čínskou rozviedkou. Wow, veľmi zaujímavé a v mnohých ohľadoch aj veľmi desivé. Ďakujem vám veľmi pekne, Michael Baker. Majte sa. Len v USA a Kanade už 1 z 8 dospelých použil liek na chudnutie Ozempic, ale pre mnohých bol jeho maloobchodná cena až $1000 mesačne finančne nedostupný. Avšak minulý mesiac, koncom mája, sa Kanada stala prvou krajinou zo skupiny G7, ktorá schválila generickú verziu tejto injekcie na predpis, ktorá sa podáva mesačne, ako som už spomínala, a čoskoro by sa mala objaviť v lekárniach. Pripája sa k nám teraz z Atlanty doktorka Julianne Cavanaugh, odborná asistentka neurológie na lekárskej fakulte Emory University a tiež lekárska korešpondentka pre CBC Radio Kanada. Ďakujem, že ste tu s nami. Dobrý deň. Tak najprv nám to rozoberte. Vieme, že ide o obrovský trend, veľkú vlnu. Ozempic a ďalšie podobné lieky sa bežne používajú aj na liečbu cukrovky. A pri toľkých regulačných agentúrach, ako je možné, že sa tieto lieky zrazu môžu podávať ľudanásť, ktorí chcú schudnúť, keď už 10 ročia, 100 ročia ľudia hľadajú rýchlu tabletku na chudnutie? Áno, to je preto, lebo Ozempic nie je liek na cukrovku. Je to zázračný neuroliek, ktorý ovplyvňuje schopnosť tela pociťovať plnosť, sítosť, hlad a túžbu po jedle. Zisťujeme, ako pribúda počet pacientov, ktorí tieto lieky užívajú, že majú v skutočnosti aj ďalšie účinky na mozog, najmä na systém odmeňovania. A práve preto máme tento efekt chudnutia, pretože ľudia majú oveľa jednoduchšie kontrolovať svoj hlad, sítosť a schopnosť schudnúť, čo je priamo spojené s cukrovkou. Preto je to schválené najmä pre pacientov s cukrovkou a obezitou, ale indikácie sa pravdepodobne v priebehu nasledujúcich rokov rozšíria. A
Ale aj tak, keďže o tom veľa ľudí ešte nepočulo a teraz sa zdá, že celý svet zrazu vyzerá štíhlejšie a všetci to berú, v skutočnosti nevieme, aké sú vedľajšie účinky. Myslím, je možné, že sa môžu neskôr objaviť nejaké problémy, najmä preto, že s tým musíte pokračovať pravidelne. Musíte s tým pokračovať pravidelne. Zdá sa, že veľa pozitívnych účinkov, teda úbytok hmotnosti pri tomto lieku, sa po jeho vysadení u pacientov neudrží, čo vyvoláva veľa otázok. Ako čoraz viac ľudí užíva tieto lieky, začíname vidieť veľmi zriedkavé vedľajšie účinky, ktoré neboli nevyhnutne popísané v klinických štúdiách, pretože takéto údaje sa môžu objaviť až vtedy, keď liek užívajú milióny pacientov. Máme prípady optickej neuritídy, ktoré tu pravidelne vídam. A to, čomu sa budeme v budúcnosti naozaj viac venovať, sú potenciálne psychiatrické vedľajšie účinky. Je niečo, čo treba povedať o zmene, ktorá nastane v niekoho mozgu, keď sa zmení tento systém odmeňovania? Veľmi pozitívny vedľajší účinok nastáva, keď ľudia prestanú piť alkohol alebo prestať s hazardným správaním. Ale niekedy môžeme vidieť, že niektoré z pohnutok, ktoré ľudia zažívajú počas života, môžu byť týmito liekmi niekedy zmenené. Toto sú zatiaľ empirické údaje, ale budeme potrebovať viac štúdií, aby sme tomu lepšie porozumeli. Tiež hovoríme o tom, ako ste povedali, že to funguje určitým neurologickým spôsobom, ale ako to vlastne je, alebo ako sa rozhodujete, komu by ste to mohli predpísať? Mnohí ľudia s duševnými ochoreniami užívajúci antidepresíva alebo iné typy liekov vedia, ako na seba tieto lieky navzájom pôsobia a samozrejme chemické zloženie mozgu každého človeka je iné. Áno, a toto je naozaj éra personalizovanej medicíny, alebo možno v budúcnosti budeme mať nejaké biologické markery, ktoré nám pomôžu určiť, kto je najvhodnejším kandidátom na tieto lieky. Vo väčšine krajín je schvaľovací proces naozaj veľmi úzky. V Izraeli, ak sa nemýlim, je to naozaj obmedzené na ľudí, ktorí majú cukrovku a potrebujú schudnúť. Indikácie sú v niektorých iných krajinách voľnejšie. Niektoré krajiny nechávajú viac rozhodovania na svojich lekárov, aby tieto rozhodnutia robili. Ale máte úplnú pravdu, potrebujeme viac údajov. A je tu niečo, čo treba povedať o spoločnosti, kde by veľká časť populácie užívala jeden z týchto liekov a čo by to urobilo s celkovým systémom a psychikou obyvateľstva. Takže teraz sa poďme pozrieť na cenu. Je jasné, že si to nemôže dovoliť každý, ale čo robí Kanadu výnimočnou, že zrazu môže ponúknuť generikum? Je to otázka patentu? Vieš, Emily, všetci sme raz zlyhali v tom, že sme neposlali papiere alebo nezaplatili poplatok na čas. A zdá sa, že farmaceutická spoločnosť, ktorá vyrába Ozempic v Kanade, zabudla zaplatiť poplatok, ktorý súvisel s patentom, aby udržala patent v platnosti v Kanade. Takto stratili patent veľmi administratívnym spôsobom. A toto sa zhoduje aj s okamihom, keď boli zverejnené aj údaje z klinických štúdií. To všetko znamená, že teraz v Kanade majú výrobcovia generík možnosť nielen vyrábať tento liek, ale aj preukázať jeho účinnosť a bezpečnosť na základe údajov, ktoré v minulosti zhromaždili iné farmaceutické spoločnosti. Takže nemusia opakovať štúdie, aby mohli uviesť liek na trh. A to je dôvod, prečo môžu títo výrobcovia generík vyrábať generický Ozempic v Kanade za oveľa nižšiu cenu. Ale toto je taká anomália v systéme. A najmä pre nás, Američanov, čoskoro sa to cez hranice nedostane. Dobre, ďakujem. Veľmi, veľmi zaujímavé. Ďakujem, doktorka Julian Cavano. Ďakujem, že ste ma pozvali. Aj keď sa to stalo minulý december, vražda 18-ročného univerzitného študenta Henryho Nowaka v Spojenom kráľovstve naďalej priťahuje medzinárodnú pozornosť. Nováka dobodal na smrť v Southamptone Vikram Digwe, ktorý tvrdil, že ho Novák rasovo urážal a že konal v sebaobrane. No nové znepokojujúce zábery z kamery na čele policajtov vrhajú nové svetlo na to, ako polícia vyšetrovanie na mieste činu riešila. Pripája sa k nám z Londýna novinár Noah Hoffman, politický spravodajca pre The Spectator. Ďakujeme, že ste tu, Noah. Ďakujem. Toto je naozaj šialený príbeh, o ktorom sa rozprávame už nejaký čas. Ale pre tých divákov, hlavne v Spojených štátoch, ktorí to nesledovali, vysvetli, čo sa stalo a prečo je to také kontroverzné, mätúce a zložité. Toto je naozaj tragický prípad 18-ročnej univerzitnej študentky, ktorá bola veľmi tragicky dobodaná v Southamptone.
Keď polícia bola privolaná páchateľovou rodinou, pokúsili sa obeti Henrymu pripísať vinu, ako by bol on v tomto prípade zločincom. A použili tvrdenie, že Henry bol rasistický voči Vikramovi Digvovi, ktorý je Sikh, ako určitý spôsob rozptýlenia, aby zmenili príbeh o tom, čo sa v skutočnosti stalo. Keď polícia prišla, Henry bol pobodaný a povedal im: bol som pobodaný, potrebujem pomoc. Napriek tomu mu neverili, spútali ho. Opakovane hovoril: nemôžem dýchať, a to boli jeho posledné chvíle života. Potom zomrel, pretože polícia sa nevenovala bodnej rane a bol obvinený z rasizmu. No a s tým povedané, aké možnosti nápravy existujú? Je toto zločin zo strany polície bez ohľadu na to, kto bol na vine, spútať ho a unáhliť sa k takémuto rozsudku? Takže áno, tento prípad mal obrovské politické dôsledky vo Veľkej Británii. Konkrétne vyvolal diskusiu o stave polície. A či na ňu možno vplývala identitárna politika a agenda diverzity, rovnosti a inklúzie, ktorú sme videli po hnutí Black Lives Matter. A keď bola identitárna politika naozaj v popredí mnohých verejných diskusí. A vo Spojenom kráľovstve bolo veľa z toho vlastne akoby importované zo Spojených štátov, hoci tu fungujeme v úplne inom kontexte. Avšak malo to aj veľa politických dôsledkov. V tom zmysle, že existuje frustrácia z toho, že niektorí politici možno využívajú tento naozaj tragický prípad na vyvolanie určitých reakcií. Kritici by povedali, že to spôsobuje ešte väčšie rozdelenie v čase, keď by sa spoločnosť mala spájať a nie podnecovať napätie. Správne. A vidíme toľko násilia, hromadné streľby a podobne. A zjavne je tento typ vecí, keď sme takto polarizovaní, dosť desivý a nebezpečný sám o sebe. Zverejnené zábery z kamery na tele tiež odhaľujú, že páchateľ, ktorý bol odsúdený na viac ako 20 rokov väzenia, tiež nehovoril pravdu. Áno, chcela by som ťa opraviť. Vo Veľkej Británii v skutočnosti nemáme hromadné streľby. Áno, to je pravda. Máme veľmi dobré zákony o zbraniach, ktoré nás v tomto smere chránia, avšak máme problémy s trestnou činnosťou spojenou s nožmi. A toto bol ďalší príklad toho, takže sa veľa diskutovalo o tom, že či by Sikhovia mali mať povolené nosiť svoj náboženský ceremoniálny nôž, kirpán, alebo by im to malo byť zakázané. Toto je teraz téma, o ktorej sa diskutuje vo verejnom priestore, ale mnohí členovia sikhnistickej komunity poukázali na to, že páchateľ v skutočnosti nepoužil náboženský nôž. Použil iný nôž na spáchanie útoku a myslia si, že toto je len rozptýlenie pozornosti a v skutočnosti to nie je hlavný problém. Takže z tohto naozaj smutného prípadu vzýšlo veľa otázok. A poďme sa porozprávať o viceprezidentovi J.D. Vanceovi, ktorý je známy ako izolacionista, ale rád sa vyjadruje, pokiaľ ide o imigráciu. On sa do toho zapojil a obvinil z toho migrantov a takzvaných, aj keď on bol občanom Spojeného kráľovstva. Bolo teda nevhodné, že viceprezident Vance do toho vstúpil a niečo povedal? A aké sú dôsledky v politických kruhoch Spojeného kráľovstva? Myslím si, že väčšina verejnosti tu je jednotná v tom, že jeho zásah považuje za dosť smiešný a možno, viete, majú postoj, že by si mal najprv upratať vo vlastnom dome, než sa začne pozerať inde. A mudrovať o iných krajinách a zasahovať do vnútorných záležitostí. Myslím si, že David Lammy, ktorý je tu ministrom spravodlivosti a podpredsedom vlády a je dosť blízky J.D. Vanceovi, mal s ním telefonát, kde v oveľa diplomatickejšom tóne zopakoval tento názor. Ako ste povedali, páchateľ bol Brit. Narodil sa tu. Vo Veľkej Británii bolo veľa problémov s masovou migráciou a je potrebné viesť veľa rozhovorov o týchto dôsledkoch. Ale tento muž nebol prisťahovalec. Takže jeho zásah tu nebol dobre prijatý mnohými ľuďmi. Dobre, ďakujem veľmi pekne, novinárka Noa Hoffmanová, politická korešpondentka pre The Spectator. Pokračujeme v tejto téme. Britský pár uväznený v Iráne prehral odvolanie proti 10-ročnému trestu odňatia slobody za špionáž, obvineniam, ktoré dôrazne popierajú.
Ich rodina uvádza, že Craig a Lindsay Formanovci nemohli byť prítomní na pojednávaní, zatiaľ čo tlak na britskú vládu, aby predstavila jasný plán na ich návrat domov, narastá. Viac sa dozviete v tejto reportáži. Dobre, volám sa Craig Forman, celý život som bol stolárom v Toronte, na posledných 10 rokov som šťastne ženatý s Lindsay. Obaja si momentálne odvykávame 14 mesiacov z 10-ročného trestu odňatia slobody vo väznici Evin v Teheráne za zločiny, ktoré sme nikdy nespáchali, za špionáž pre Spojené kráľovstvo a Izrael. Podľa ich rodiny britský pár uväznený v Iráne teraz prehral odvolanie proti 10-ročnému trestu odňatia slobody. Craig a Lindsay Formanovci boli odsúdení minulý rok po tom, čo ich iránske úrady obvinili zo špionáže, čo oni popierajú. Ich rodina tvrdí, že odvolacie konanie prebehlo bez ich vedomia a že páru nebolo dovolené zúčastniť sa pojednávania. Taktiež hovoria, že Craig a Lindsay boli požiadaní, aby podpísali dokumenty vo farsi, ktoré si nemohli prečítať. Takže sme dnu a teraz sa lúčime s motorkou, takže ideme všetko vybavenie zložiť a naložiť do auta našich milých chlapcov a potom vyrážame. Pár cestoval na motorke predtým, než ich zadržali v Iráne. Syn Lindsay Formanovej, Joe Bennett, hovorí, že je v pravidelnom kontakte so svojou matkou, ale podmienky vo väznici sú podľa neho veľmi znepokojujúce. Prakticky každý deň som mohol hovoriť so svojou mamou. Dnes ráno som od nej počul. Počúvajte, podmienky sú zlé už od ich príchodu. Najmä odkedy tam moja mama prišla v októbri. Viete, je to tam zamorené potkanmi, škodcami, hmyzom. Je to nehygienické. Viete, nie sú na to zvyknutí. Myslím, je to väzenie, ale naozaj v hrozných podmienkach. A počúvajte, hovoria nám, že v noci počujú prelietávať stíhačky, počujú bomby dopadať na okolie mimo väznice Evin. A jedna z bomb bola tak blízko väznice, že vlastne prerazila okná a strop. Takže majú veľké obavy, to je ešte slabé slovo, majú strach. Iránska justícia sa zatiaľ k rozhodnutiu o odvolaní nevyjadrila. Britské ministerstvo zahraničných vecí uviedlo, že je sklamané a dodalo, že bude naďalej pracovať na tom, aby boli Craig a Lindsay bezpečne vrátení do Spojeného kráľovstva. Rodina však uvádza, že hoci komunikácia s britskými úradníkmi pokračuje, stále nevideli jasný plán, ako ich priviesť domov. Pokiaľ ide o podporu, ktorú sme dostali od britskej vlády, úprimne povedané, boli dobrí v komunikácii a boli pre rodinu emocionálnou oporou, keď sme boli znepokojení, frustrovaní alebo čokoľvek iné. Čo sa týka podpory, poskytli im konzulárny prístup. Ale od posledného uplynuli už, 3 mesiace. Najdôležitejšia podpora pre nás je ich plán, ako dostať mojich rodičov domov. A momentálne sme nevideli žiadny plán, stratégiu, ani žiadnu zmenu v tomto smere. Takže, ak mám byť úprimný, podpora bola minimálna. Britská vláda už predtým označila rozsudok pre Formana za úplne neospravedlniteľný. Ale po neúspešnom odvolaní ich rodina tvrdí, že prípad vstúpil do ešte naliehavejšej fázy, pričom manželia sú stále vo väzení, stále popierajú obvinenia a stále čakajú na cestu von. A predtým, než sa rozlúčime, si môžeme na chvíľu vydýchnuť. Opäť raz sa do centra pozornosti dostáva pandia diplomácia, keďže všetky druhy pán sú považované za štátny majetok Číny, aj keď sú zapožičané zoologickým záhradám a výskumným zariadeniam po celom svete. Teraz dve pandy zo šanghajskej zoologickej záhrady v Číne bezpečne dorazili do zoologickej záhrady v Tajpeji s veľkou pompou. Aj keď budú mesiac v karanténe, neskôr budú sprístupnené divákom a návštevníkom na potešenie. Sú to malé plemeno, ako môžete vidieť, pripomínajú medvedíky čistotné a sú takmer ohrozeným druhom.